Čo by naša hudba spravila, kebyže sme na streche v New Yorku, ako by to tak asi vyzeralo? Čo by tak asi... Podľa mňa by sa nikto nezastavil, lebo tak to je neznáma kapela z Európy, čo nikto nevie, kde je v Amerike. Zavreli by nás. Hlavne by nás zavreli. Rozdiel medzi nami a YouTube je v tom, že nás by zavreli a ich zavreli, ale nás by tam nikto nedostal.